niečo a nie ste, čo? Nehovorí cvičím sa hlavne. Tomu handlerka? Ona je cvičiteľka. Necvičí. Možno áno aj, ale teraz prezentujeme iné povolanie. Nie je handlerka. Že cvičí sa nedá vylúčiť. Zdenka to povedala úplne presne. Čo znamená v preklade? Čo znamená vlastne, že ona predvádza psíkov na výstavách ľuďom, ktorí to nemôžu robiť, a ona je handlerka. Presne ona tak. Je tá, toto je jej povolanie. Volá sa Veronika Olešovská a je naozaj vystavovateľka psov alebo handlerka. No čo povieš? To sa nezaprie. A pýtali ste sa, že či bude ukážka, no tak hádam, ste neprišli bez bude psíka. Bude určite. No, na povel? Určite. Príde? Tyka, poď. Ale ten je krásny. A tento je konkrétne váš? Nie, to je pes, ktorého od malička trénujem. On má teda už 9 rokov, 7. A tí psíci, ktorých vám ľudia dávajú, aby ste s nimi išli na výstavu, tak oni si ako rýchlo na vás zvyknú? Ono to záleží aj od plemena, aj od toho, aký ten psík je, aký má majiteľov, či s ním trénujú aj iné veci. A skutočne je to tak, že aj od vás závisí, ano. Ako ten psík bude úspešný na výstave? Áno, určite. Môžeme s nimi ísť aj sem, že by ste nám ukázali... Lehni, sedni. Tak dajme tomu, že sme na výstave a chcete nám dobre predviesť tohoto psa. Tak najdôležitejší je postoj psa. Každé plemeno má úplne iný postoj. Niektorému sa má držať chvost, niektorý má mať chvost hore a tak. Aké to je toto plemeno, prosím? To je Bosiron francúzsky ovčiak. Je to dosť malopočetné plemeno, takže veľa ľudí aj nepozná to plemeno. A on je napríklad špeciálny tým, že on vie sám sa postaviť. Čiže ja mu poviem a on sám sa dá do tej výstavnej pôdy. No skúste. Skúšam, či sa mu to nebude šmierkať. Ja viem, že je tu veľa ľudí, môže byť trošičku. Je tu a tá podlaha je hrozne nepríjemná. Pani, stoj, stoj. Ašak, super, stoj. Nekývate potom. A teraz môže posudzovateľ pozerať, áno, aký on si pozerá hrudník. Ten exteriér toho psa, hej, že aký má hrudník, aké má končatiny a podobne. Aj zuby teraz sme mohli vidieť. Aj zuby ukazuje, samozrejme. A prosím vás, Veronika, on má nejak viac sadni. Tých drápkov, také paznechty nejaké, alebo čo toto to je? Plemeno je špeciálny tým, že má vlastne 6 pazúrov na zadnej nohe. Ono je to znak toho plemena, čiže oni to musia mať. A tento psík je nejaký šampión? Pravdepodobne asi je. Áno, on je dosť úspešný aj na jeho plemeno. Boli sme napríklad na výstave 2x v Amerike, kde aj vyhral. A napríklad aj tento rok v Anglicku, čo je taká najprestížnejšia výstava tých psov, tak tam vyhral svoje plemeno. Takže... Ako ho dopravíte do zahraničia, do Ameriky tak ďaleko? V balíku. Autom, alebo lietadlom, alebo autom. Väčšinou autom sa po Európe chodí. Po Európe jasné, ale do Ameriky asi autom nie. Musí on byť pripravený na tú klietku a na LED lietadlom? Určite alebo... musia byť naučení na to, aby neboli nervózni. A keď chodievate autom do zahraničia, máte viac psov? To sú tiež klietka. Ale ako na vás reagujú colníci? No mali sme takú vtipnú príhodu, keď sme napríklad išli do Chorvátska, tak na hraniciach teda zastavili policajti, spravili prehliadku a potom, že chodí tuto bokom a my sme sa zlákli, čo sme spravili, alebo že čo, tak zrazu k nám prišlo postupne 6 policajtov, takí chlapí veľkí, tak sme sa báli, čo sme spravili, dve ženy sme boli v aute a oni nám povedali, že teraz vyberte tých psov z auta a tak sme ich vybrali a oni si teda... vybrali telefóny a začali sa s nimi fotiť. Takže... Veronika, na Jojke ide taký seriál, volá sa Bodka, kde psi rozprávajú. Čo? Zvládli ste to už so svojím psom? Nerozprávam sa so psami. Nie, a nerozumeli by ste im ani? Rozumiem, ale určite nie rečou ako ľudia. Ja mám podobného tak, doma, my sa rozprávame. Počkajte, ešte úplne. A ja sa rozprávam tiež so psami. Lebo Marian to dokáže. Marian sa vie rozprávať. Počkajte, nie ty. Nie si Marian. Uvidíš, že nereaguje. Čo? Ešte nejedol, hovorí. Stačí zavolať meno, on ide hneď. Cyrano, poď sa na chvíľku. No, výbor. Tak som to bolo šil. Vidíš, to počúva ma. Ja som ja to ukázal túto. Cyrano. Cyranko. Cyrano. Výbor. Poď sem. Ne, šmykne sa. Dobre, ale je tu ako doma. Ja mám koru, on cíti moju korinku. Dobre cvičený a pekne vychovaný. Len aby ťa nenakryl. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Veronika Olešovská, Cyrano. Cyrano.